mali sme možnosť sledovať tu nejaký protestný meeting, kde zazneli rôzne perly ducha o tom, ako niečo rušíme, ako niečo nedemokraticky riešime. A preto je našou veľkou povinnosťou zaujať tomu stanovisko a povedať úplne jasne, že naši opoziční lídri klamú, podvádzajú, zavádzajú a chcú vyvolať zbytočné nepokoje. Nikto nič neruší, upravujeme štandardne, aby sme boli absolútne v súlade s ústavou Slovenskej republiky, ktorá má 3 priority, ktoré súvisia s voľbami a my ich týmto krokom, touto zmenou chceme len a len naplniť. Čo sa týka druhej témy, ktorú chceme ponúknuť pre dnešné stretnutie, je nevyhnutné sa opätovne vrátiť k migrácii, k migrantom, ale hlavne k výrokom bývalého dočasného premiéra, pána Ódora, ktorý rovnako podvádzal a klamal a je dôležité, aby sme zaujali stanovisko, aby zaznela správna, objektívna odpoveď, ktorá súvisí s tou problematikou, pretože tak, ako to postavili, je to absolútna nepravda. Poprosím k prvej téme pána podpredsedu. Dámy a páni, ja som tu pred niekoľkými dňami už niekoľko informácií poskytol ku návrhu novely zákona o výkone volebného práva, ktorý, tak ako povedal pán predseda klubu, predkladá celý poslanecký klub Smer. Už keď sme to predložili pred začiatkom tejto schôdze do podateľne, tak sa samozrejme oboznámila opozícia, médiá s týmto návrhom zákona a začal cirkus. Inými slovami sa to samozrejme nazvať nedá, pretože my dnes okrem toho, čo je obsahom tej novely, už chceme zaujať stanoviska k tým nezmyslom, ktoré zaznievajú a ktoré, bohužiaľ, niektoré médiá naďalej podporujete, miesto toho, aby ste sa kriticky zdôrazňujem, týchto predstaviteľov opozície na to opýtali. Ale aby som bol veľmi presný, dnes to není o tom, že čo natárala opozícia, čo naklamala opozícia, vážení. Takže čo naklamala? Poprosím video. Vládni poslanci tu v tejto budove, vládni poslanci chcú rozhodnúť o tom, že 10 tisícom Slovákov žijúcich v zahraničí znemožnia voliť. Že im vezmú hlas. Oni chcú rozhodovať o tom, kto smie voliť a kto už nesmie voliť. Nie, nenecháme si ukradnúť voľby a demokraciu. Nepodporíme žiadne zmeny, ktoré berú ľuďom právo voliť. Tak toto už je riadna schizofrenia. Smer nechce nikoho vylúčovať, hlavne, že ide zrušiť voľby zo zahraničia. Zrušiť voľby, kradnúť demokraciu, dokonca selektovať, kto smie a nesmie voliť. Títo páni, počnúť s pánom Šimečkom, pánom Majerským, Šeligom z Demokratov, no a Perla Progresívneho Slovenska, poslankyňa Mesterová. Takže, vážení páni a dámy, na toto sa už ozaj nedá možno ani pozerať a nie ešte reagovať. A ja sa často stretávam v tých politických diskusiách s tým, že ma pán Šimečka snaží sa prerušiť v tom, keď vyjadrujem nejaké fakty a skutočnosti. Vy klamete. To je presný štýl potom, ktorý okúkala pani poslankyňa Mesterová a ďalší poslanci ako pani poslankyňa Jurik. A keď sa ich opýtate, no dobre, keď klamem, tak vysvetlite divákom, prijímateľom, v čom klamem, tak my sa vám teraz pokúsime vysvetliť, v čom títo ľudia klamú. Zmeny, ktoré prinášame, nikomu nezakazujú voliť, nerušia žiadnu voľbu zo zahraničia, nejakým spôsobom nevstupujú do ústavného práva občanov, ktorí žijú v zahraničí, sú to Slováci a ktorí chcú voliť. To je ako prvý fakt, ktorý hovorím a ktorý je dohľadateľný v tom návrhu zmien, ktoré tento zákon teda má postihnúť alebo ktoré sa majú uskutočniť. Takže nie je pravda, že niekomu ideme niečo zakázať, nie je pravda, že ideme niečo zrušiť. Meníme spôsob tejto voľby. A prečo ho meníme, zopakujem? Aby prebehol presne preto, ako to predpokladá naša ústava. Aby to bola voľba priama, aby to bola voľba rovná, aby to boli voľby tajné. Nejakým iným spôsobom títo ľudia voliť nebudú, ako budú voliť voliči na Slovensku. Ale budú voliť, majú možnosť voliť, majú možnosť sa v lehote do 40 dní pred vyhláseným termínom volieb do systému elektronickým spôsobom prihlásiť, chcem voliť zo zahraničia. Štát
v zastúpení Ministerstva zahraničných vecí a Ministerstva vnútra zabezpečí všetko tak, aby ste mohli odvoliť na veľvyslanectve alebo na generálnom konzuláte v príslušnej krajine. V takých kapacitách a v takým spôsobom, ako sa to bude diať na Slovensku. Nikomu teda nič nezakazujeme, nikomu nič nerušíme. A ešte zopakujem k tej demokratičnosti týchto volieb. Európsky súd pre ľudské práva už túto otázku riešil. Boli tu občania Grécka, žijúci vo Francúzsku, keď ešte Gréci nemali túto možnosť voliť zo zahraničia. Komunita, ktorá sa obrátila na Európsky súd pre ľudské práva so žiadosťou, že či to nezasahuje do ich ľudských práv, a dostali vtedy odpoveď, že nezasahuje a že je plne v kompetencii členských krajín, ako si to upravia. Zopakujem, že také krajiny a také veľké vzory našej demokracie, ako je Francúzsko, ale aj ďalšie väčšie krajiny Európy, majú dokonca úpravu takú, že nemôžete voliť zo zahraničia. A tých krajín je viac. Nie je to 1-2 krajiny. Čiže naopak, my tú možnosť zachovávame a čo je dôležité dnes opäť zopakovať, veď my tú voľbu dokonca rozširujeme. Nie, že ju rušíme, zakazujeme, selektujeme. My k voľbe, ktorá bola doteraz len pre poslancov do Národnej rady a k referendu, pridávame možnosť voliť prezidenta Slovenskej republiky. My sme mali dnes jedno stretnutie s Ministerstvom zahraničných vecí, z ktorého vyplynuli ďalšie podrobné informácie o tom, ako to celé prebehne. Možno tým predídem niektorým vašim otázkam. V každej krajine, kde teda sa prihlási dostatočný počet voličov, tak budú tie okrsky organizované tak, že budú zriaďované volebné komisie, ktoré nebudú mať na rozdiel od Slovenska 5 členov, ale 3 členov. Budú to všetko zamestnanci našich veľvyslanectiev alebo zastupiteľstiev v cudzine a budú môcť vysielať politické strany pre prípadnú kontrolu priebehu týchto volieb svojich zástupcov do príslušnej krajiny na príslušný volebný okrsok. Nákladovosť týchto volieb je zhruba podobná ako tá, ktorá bola vykonaná prostredníctvom korešpondenčných lístkov. Totižto pri korešpondenčných lístkoch musíte počítať s nákladmi, ktoré súviseli s vytlačením tých návratných obáliek, s poštovným ako takým a s ďalšími položkami. Treba tiež povedať dokonca, že vďaka dopravným komplikáciám k tým korešpondenčným lístkom sa možno stalo, že niektoré lístky prišli už dávno, keď bolo po voľbách a dokonca som počul informáciu, že prichádzajú ešte aj dnes. Z tých posledných voľbách sa prihlásilo a malo záujem voliť niečo cez 70 000, nakoniec volilo 58 000 ľudí zo zahraničia. A teda aj ten systém korešpondenčného lístku nezaručoval, že pošta správne doručí nielen danému uchádzačovi o voľby, ale potom aj jeho spätnú návratovú obálku. Dnes už máme dokonca severské krajiny, ktoré tuším, v nejakej som zachytil informáciu, zrušili poštu, národnú poštu. Takže naopak, asi by sme sa museli do budúcna zaoberať otázkou, ako túto voľbu upraviť, ale ešte raz sa ohradzujem voči týmto tvrdeniam, že niekomu sme niečo ideme zakázať, zrušiť dokonca voľby a selektovať, kto môže a kto nemôže voliť. Sú to klamstvá, úplne obdobné, ako zaznievajú pomaly na každom vystúpení opozičných politikov, či už tu v pléne alebo v médiách. Ja už som včera pri predsedovaní povedal, že našej opozícii slovenskej by veľmi prináležala taký privlastok, že je to klamajúca opozícia, pretože oni už nedokážu reálne a rozumne argumentovať. Oni sú schopní už len takýchto bohapustých klamstiev, ako ste práve pred chvíľou počuli. Takže zopakujem to ešte raz. Voľby zaručujú každému ústavné právo voliť. Budú mu vytvorené podmienky na to, aby mohol voliť za tých podmienok, ako budú voliť Slováci na Slovensku. Budú zaručené všetky zákonné náležitosti takejto voľby, aby bola rovná, priama a tajná. A čo kto dať? V zásade otázka volebnej kaucie asi nie je dnes taká podstatná a dôležitá, ale aj k tej sa viem vyjadriť. Ja som chcel skôr, aby dnes zazneli slova v reakcii na to, čo sme tu počuli. Myslím si, že je dôležité, aby sme vám presne takto vyargumentovali, prečo si myslíme, že politici klamú opoziční. Dnes ste to počuli, viete si to dohľadať v návrhu zákona. Sú to jednoducho pre mňa klamári. Možno uvediem teda hneď aj tú druhú tému. Otázky prípadne k prvej a k druhej téme necháme potom. Dôležité je, aby sme sa dnes samozrejme vyjadrili aj k tomu, čo predchádzalo aj dnes zvolaniu mimoriadneho výboru.
a to je téme, ktorou otvoril budúci premiér, ktorý víťaz maďarských volieb Péter Maďar, a následne to začali rozvíjať naši politici a perličku a čerešničku tomu na torte dal v nedeľnej relácii pán Odor. Takže si myslím, že aj na túto tému vieme priniesť veľmi podstatnú reakciu, ktorá ukáže zase, kto tu je ten klamár. Nech sa páči, uvedie pán poslanec Glik. Ďakujem pekne za slovo a dovolte mi na začiatok sa poďakovať vám, kolegyne a kolegovia z médií, že ste si našli čas. Možno by bolo na začiatok správne pustiť video, ktoré včera, tuším, nahral pán Odor ako jeho reakciu na absolútne pragmatickú reakciu predsedu vlády. Robert Fico sa bojí a má sa prečo. Po zvolení Pétera Maďara ho už totiž nekryje Viktor Orbán. Teraz prichádza čas, keď sa môže nezávisle vyšetriť, či príchod migrantov na naše hranice počas kampane v roku 2023 bol náhodný, alebo či ho zinscenoval Ficov priateľ Orbán, aby mu pomohol v kampani. Trvám na tom, že som od SIS dostal náznaky toho, že príchod migrantov môže mať politické pozadie. Robert Fico ani Pavol Gašpar mladší pri mojich rozhovoroch s tajnou službou samozrejme neboli. Ale chápem, že sa museli zlaknúť, lebo to, čo hovorí Péter Maďar, skôr potvrdzuje to, čo som aj ja v nedeľu v relácii hovoril. Migranti, ktorí na hranicu prichádzali, mali napísané GPS súradnice. Vedeli, že si majú pýtať potvrdenie, čarovný papierik, ktorý migrantov lákal na Slovensko. Neviete, čo sa mu stalo? Tak on bol normálny. Robert Fico. To je možno také momentum a upozornenie, že žiadny normálny chlap by okolo 50-ky nemal vstupovať do progresívneho Slovenska, lebo sa mu môže stať toto, že začne spievať. Ale späť k mimoriadne vážnym tvrdeniam, ktoré hovoril pán Odor. Tvrdil, že všetci dobre vedeli, že na Slovensko sa oplatí prísť, pokiaľ ide o prevádzanie migrantov, pretože na Slovensku bola hranica nechránená a že na Slovensku sa v rozpore so zákonom rozdával papierik, ktorý v zásade umožňoval absolútne voľný pohyb po celom schengenskom priestore. Takýto papierik dostalo zhruba 60 000 osôb, ktoré neboli žiadnym spôsobom preverené a neboli splnené všetky zákonné náležitosti na to, aby tento papierik mohol byť predmetným osobám vydaný. Tak mi teda vysvetlite, dámy a páni, ako môže povedať bývalý predseda vlády, ktorý je zároveň aj predsedom Bezpečnostnej rady a ktorý bol mimochodom len tak na okraj v tom čase aj poverený riadením ministerstva vnútra, povedať, že on mal takéto informácie, ale on sa rozhodol nekonať. No ak to tak bolo, tak má veľký problém pán Odor, pretože mal konať a mal zabezpečiť bezpečnosť našej krajiny. Mal okamžite ako minister vnútra vydať príkaz na to, aby sa zásadným spôsobom chránila naša hranica. Nič z toho sa nestalo. Všetci si dobre pamätáme, že sa nám tu premávali migranti po celej krajine, že sa nám tu potulovali rôzne tlupy, nikto netušil, odkiaľ sú, tí ľudia nemali žiaden doklad, všetci tvrdili, že sa volajú Abdullah, že sú zo Sýrie. Potom im bol vydaný papierik a odišli preč. Samozrejme, že vedeli, že Češi svoju hranicu chránia, že všetci ostatní svoje hranice chránia a že len na Slovensku bola vláda, ktorej absolútne neprekážala migrácia. Naopak sa z nej vytešovali. A teraz nám tu ide niekto tvrdiť, že ak by tento človek, pán Odor, v tom čase mal takéto informácie a keď už sa teda rozhodol nekonať, lebo v progresívnom Slovensku milujú migráciu, že sa z toho tešil, takže by to nevyužil ako politickú tému. Preboha, veď títo ľudia využijú každú vec na politickú tému, dá aj chrípku. Ale toto by nevyužil, že on by mal dôkazy o tom a informácie, že Robert Fico z opozície v koordinácii s predsedom vlády Maďarska Orbánom takýmto spôsobom išli zinscenovať migračnú krízu. Veď snáď buďme normálni. Jasné, že by to hneď zneužili. Čiže v tejto situácii nám neostáva nič iné, iba podať v tejto veci nejaké trestné oznámenie, aby pán Odor mal možnosť ísť pred vyšetrovateľa, teda preukázať, odkiaľ mal dôkazy, keď on to už zjemňuje, už nemá dôkazy,
už má iba náznaky, uvidíme, čo bude tvrdiť vyšetrovateľovi a čo bude slovenskej verejnosti tvrdiť ďalej. Ale nemôžeme sa na to len tak pozerať, že tu niekto príde a začne si vymýšľať, všetko prezentovať ako fakt. Nech pekne, krásne pán Odor ide na policajnú stanicu a nech povie pánovi vyšetrovateľovi, že odkiaľ mal takéto informácie. A možno by bolo fajn, aby sa ho vyšetrovateľ opýtal, no tak dobre, pán bývalý predseda vlády, bývalý minister vnútra, prečo ste nekonali, keď ste takéto informácie mali? Čak mimoriadne závažná vec. Ohrozili ste bezpečnosť štátu. A nie len Slovenska, ale celej Európskej únie, pretože títo ľudia samozrejme išli ďalej smerom do západnej Európy. Som veľmi zvedavý, že čo sa bude diať, ak sa v Nemecku rozhodnú k prípadnej repatriácii a títo ľudia, ktorí majú ako prvú krajinu v styku v Schengene Slovensko na základe papieriku, ktorý im bol vydaný v rozpore so zákonom, tak budeme ich musieť prijať naspäť. Tak to len bude sranda a pán Odor bude mať vtedy len dôvod spievať. Ďakujem. Pán Odor je pre mňa samozrejme taký istý klamár ako tí istí, čo tu pred chvíľou sme púšťali, ale ja som sa rozhodol, že popri tom pustíme ešte jedného pána a poprosím o to video. A Robert Fico so svojimi kumpánmi takto zneužili alebo využili cudzú moc na ohrozenie štátnych záujmov Slovenskej republiky a bezpečnosti občanov. Preto sme podali aj trestné oznámenie, pretože si myslíme, že konkrétne osoby mohli spáchať trestný čin sabotáže, dokonca až vlastizrady. No a toto sa už nedá ináč nazvať len ako drzosť a arogancia. To je síce všetko a sú to vlastnosti, ktoré sú práve Olaňákom a Matovičovcom veľmi vlastné, ale pred povereným ministrom vnútra, pánom Odorom, ako to vysvetlil Rišo Glik, bol predsa ministrom vnútra tento pán Mikulec, majiteľ nejakého lacného zrubu na Zázrivej, ktorý sa s tou migráciou spolu s asistentom pani poslankyni Bajo Holečkovej, pánom Hamranom, mohli vysporiadať. Mohli za hodinu dať signál všetkým nelegálnym migrantom, že nemôžete prechádzať cez územie Slovenska, lebo jednoducho my na hraniciach začíname kontrolovať vaše prechody a budeme príjmať k tomu opatrenia. A za hodinu by si všetci migranti v Maďarsku telefonovali, že cez Slovensko sa ísť nedá. Neurobil to ani Hamran, neurobil to ani Mikulec a samozrejme to neurobil ani Odor. A teraz to považujem za skutočne aroganciu, hygienizmus a drzosť ísť na políciu a podávať trestné oznámenie na vtedy opozičného politika Roberta Fica a označovať to dokonca za sabotáž a vlastizradu. Ak sa tu niekto dopustil trestných činov, ako to povedal Richard, zneužitia právomoci verejného činiteľa, tak by to boli práve títo páni. Oni boli totižto zo zákona povinní konať. Častokrát sa opozícia pýta, kedy zvoláte bezpečnostnú radu, lebo nám tu preleteli 3 vrabce a vyjadrujú tie vrabce nejaké nebezpečenstvo pre Slovensko. Prečo vtedy neriešil pán Odor tieto informácie? A prečo si myslím, že klame? Viete, ako je ľahko overiteľné, aké spravodajské produkty v tom období dostával predseda vlády a či ich obsahom boli tieto tvrdenia, ktoré nám Odor ponúkol v nedeľu všetkým občanom Slovenska? Veď to je primitívne jednoduché, ako to overiť. A on sa toho zlákol. On teraz začal už hovoriť o náznakoch, on dokonca hovorí, že tieto informácie dostal len v ústnej podobe. Áno, v ústnej podobe. Tak preto to trestné oznámenie, to Rišo veľmi dobre povedal, vytvoríme zákonné podmienky na vyšetrenie, nebude to robiť ani výbor mimoriadny pre obranu a bezpečnosť, ani poslanci. A choď, pán bývalý úradnícky predseda vlády, pán Odor, progresívec Odor, a vysvetľuj. Daj vysvetlenie k tomu, kto ti to povedal a uvidíme, či ti to ten človek aj potvrdí. A potom ďalej vysvetľuj, prečo si to na základe toho nekonal. To je úplne jednoduché. A opozícia každý druhý deň je na generálnej prokuratúre a ako som už spomenul, podáva trestné oznámenia na všetko, čo sa hýbe. Takže si myslím, že toto je úplne relevantný spôsob, ako nechať zverifikovať všetky tieto tvrdenia a opäť preukázať občanom Slovenska, ako progresívne Slovensko klame. Chcela reagovať Zuzka asi, alebo opýtať. Tak poďte. Ďakujem za slovo, pán podpredseda. Ja chcem k tomu dodať, že všetci, čo pozeráte túto tlačovku a vidíte tie vyjadrenia pána Odora,
Ja som názoru toho, že aj keby mal akékoľvek náznaky, že je ohrozená naozaj bezpečnosť Slovenskej republiky a zvážali by sa tu nebodaj nejakí migranti, tak mal povinnosť zakročiť. Mal si povinnosť ako premiér, úradujúci premiér Slovenskej republiky jednoducho zakročiť. A môžeme si teda položiť otázku, že či bol a je extrémne neschopný a bol neschopný premiérom, ktorý išiel proti Slovenskej republike, alebo je to obyčajný klamár. Ešte chcem doplniť z nedeľnejšej diskusie to, že on operoval s tým, že mal síce takéto náznaky, ale neposlal vojakov za hranice a až neskôr, pretože nechceli vstupovať do parlamentnej kampane. Poviete mi, že aká je toto výhovorka? A že až potom vyslali teda vojakov na hranice. Lenže v roku 2023 bola permanentná parlamentná kampaň. Tak akože kedy? Takže z tohto vychádza jediné, že pán Odor si vymýšľa a je obyčajný klamár. Ďakujem pekne. Máme dve pekné mladé kolegynky Zuzanky v klube, takže nech sa páči aj druhá. Ďakujem pekne, pán predseda. Ja len veľmi v skratke nadviažem na slova mojich kolegov, ale nebudem sa vyjadrovať len k pánovi bývalému predsedovi vlády Odorovi, ktorý je mimochodom tiež z Komárna, ako aj pán Hamran. Tak ale tu vidím obrovský rozpor v ich tvrdeniach, pretože ak si spomeniete alebo vyhľadáte v niektorých vašich správach, ktoré ste vysielali ako nelegálna migrácia neexistuje, tak vám môžem povedať priamo z hraníc z Komárna, kde máme 3 hraničné priechody, že ani jeden hraničný priechod pod vládou polície, pod vládou Hamrana nebol chránený a nelegálna migrácia bola v Komárne na neudržateľnej úrovni, kde prechádzali tisícky takýchto väčšinou mužov pod 18 rokov, ktorí niektorí tvrdili dokonca, že sú ženami, prechádzali cez železničné mosty a nikto ich nechytal. Takže tu vidím ja obrovský rozpor v tom, ako táto úžasná PSK-ská vláda, prípadne vláda zo Sasky, kde sú sami odborníci, si sami medzi sebou ani nevedia dohodnúť postup, pretože pán Hamran tvrdil, že nelegálna migrácia neexistuje. Takže komu potom slúžil pán Hamran? Slúžil Robertovi Ficovi? Slúžil Viktorovi Orbánovi? Keď teraz sa najviac teší z víťazstva Petra Maďara. V tomto sú potom obrovské kolaborácie, pred ktorými sa musíme mať na pozore. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Priestor na otázky. Poprosím redakciu a meno pri kladení otázky a najviac 2 otázky za redakciu. Nech sa páči. Ďakujem, Nina Janošíková, denník Gen. Ja by som chcela k tým voľbám sa spýtať. Pán Michalko napríklad často hovorí, že by to mohlo byť aj na nejakých krajanských organizáciách a podobne. Zatiaľ to v tom návrhu teda nie je, ale možno keby ste vedeli tak vysvetliť občanom, že ako zabezpečíte voľby v krajinách ako dajme tomu Kanada, kde máme veľvyslanectvo v Ottave, tak možno tak, aby bola dostupná aj pre ľudí povedzme z Vancouveru a z iných miest. Dostali sme aj od Ministerstva zahraničných vecí k tomu nejaké odpovede. Jedna z zaujímavých odpovedí je tá, že dokonca, ak by sme aj chceli zriaďovať, jak ste povedali, na nejakých krajanských spolkoch volebné miestnosti, nemusí nám to tá, ktorá krajina dovoliť. Dobre, čiže ono to nie je celkom závislé od vôle Slovenska a Slovákov. Zákon je nastavený tak, že 40 dní pred konaním volieb ste povinni v tej lehote sa zaregistrovať, že chcete voliť. Vtedy bude známy počet tých, ktorí chcú voliť zo zahraničia a hlavne bude známe, z ktorej krajiny sa prihlásilo koľko voličov a môže začať organizácia volebných miestností a ich dostupnosti. Takže ak sa budem držať čísel z posledných volieb, tak do parlamentu prihlásilo sa niečo cez 70 000 uchádzačov o voľby zo zahraničia. Nakoniec reálne poslalo lístky a vrátili sa návratové lístky niekde na úrovni 58 000. Z hľadiska počtov okolo 25 000 to bolo z Českej republiky a potom to už veľmi významne klesá. Spojené kráľovstvo okolo 6 000 a následne rádovo tisícky menšie a už potom stovky. My hovoríme, že zriadíme na každom veľvyslanectve, prípadne generálnom konzuláte a budú tie miestnosti v takom počte, aby sme vyhoveli tým záujemcom, ktorí o tú voľbu zo zahraničia prejavia záujem. Predpokladá sa, že to číslo bude na obdobnej úrovni, ako bolo pri voľbách v roku 2023. K tomu sa ďalej predpokladá, už trošku prognozuje, že bude potrebné zriadiť okolo 130-140 volebných okrskov. Bude sa to týkať tých počtu, čo sa týka členov tých trojčlenných volebných komisí niekde na úrovni 550. Počíta sa teda so všetkým aj s tou nákladovosťou a myslím si, že to je dostatočné zabezpečenie toho, aby ste mohli svoje právo, keď žijete v zahraničí, samozrejme využiť a odvoliť tak, ako vám to Slovenská republika v tom zahraničí umožní. Ale teda
neplatí, že napríklad budú musieť cestovať tam, kde je to veľvyslanectvo? Samozrejme, veď aj vy musíte odísť z domu a ísť do volebnej miestnosti, že? Máme 5 minút od domu a nie... Ale to není pravda, pretože použil som príklad aj minule, že v Bratislave študent, ktorý je zo Stropkova, si nevezme voličský preukaz, ale chce ísť voliť domov, no tak prejde podstatne viac ako študent z Brna do Bratislavy. Takže na to sú rôzne pohľady a odpovede. My to právo nerušíme, tak jak to tu rozpráva opozícia a vyvoláva zase vo verejnosti negatívne emócie. Na rozdiel napríklad od Francúzska, ktoré som tu povedal, ktoré takéto právo vôbec nedáva ľuďom žijúcim v zahraničí. A niekde sú také obmedzenia, že čím dlhšie žijete v zahraničí, tak tým viac strácate právo sa dotýkať vecí verejných v tej krajine, z ktorej pochádzate, čo je logické. Pretože nastupuje tu otázka rovnováhy medzi právom voliť a rovnováhou, že čo vy odvádzate do verejných prostriedkov tu, kde žijete, sociálne, zdravotné poisťovne, dane a tak ďalej, tak kto má väčšie právo o tomto v zásade rozhodovať. Ale zdôrazňujem, my ho nerušíme, umožňujeme, upravujeme ho v súlade s ústavou. Ja mám najväčšiu výhradu pri voľbe zo zahraničia formou korešpondenčného lístku v tom, že to nie je priama voľba. To znamená... Ani tajná. Tajnosť ma až tak netrápi, lebo ten, kto chce prezradiť, ako volil, tak tú tajnosť prelomí, ale v zásade dôležité je, že prídete pred komisiu so svojím občianskym preukazom a je zrejme, že idete hádzať lístok vy. Pri korešpondenčnom hlasovaní to zrejme nie je. Už som to minule vysvetlil, zozbierate lístky ľudí, v ktorej komunite žijete a nemajú záujem a urobíte za nich tú voľbu podľa vlastného úvahy. A v tom je tá možnosť tej manipulácie a toho podvodu. Preto Francúzi zrušili už pred rokom 2000 voľby, lebo ich mali z hľadiska tejto voľby nejakej pozornosti, že sú zmanipulovateľné. A chcel reagovať ešte pán Mažbu, nech sa páči. Prepáčte, ak dovolíte, ja len taký drobný detail v súvislosti s tými krajinskými organizáciami. Tam, pani redaktorka, ani nejde tak o to, že by sme nechceli zriaďovať tie volebné komisie v týchto krajinských inštitúciách, ale jednoducho nie je to možné. Či už z toho dôvodu, ktorý povedal pán podpredseda parlamentu, že jednoducho tá, ktorá krajina vám to nemusí povoliť, ale ďalší dôvod je aj ten, a teraz to poviem veľmi ľudsky, aby ste ma nechytali za slovička. Vzhľadom na to, že voľby a priebeh volieb zabezpečuje štát ako taký, tak môže to byť len v tých inštitúciách, ktoré sú akoby v zriaďovateľskej pôsobnosti toho štátu. To znamená práve tie veľvyslanectvá alebo zastupiteľské úrady. Čiže akákoľvek, a to teraz nechcem ani dehonestovať, ani znižovať ich úroveň, akákoľvek iná inštitúcia, ktorá pôsobí v danej krajine a venuje sa Slovákom, keďže sa bavíme o Slovákoch, tak nie je možné aj z tohto dôvodu, aby zabezpečovala priebeh volieb. A k tejto téme už vaši koaliční partneri avizujú pozmeňujúce návrhy, najmä teda SNS, ktorá chce meniť kvórum pri preferenčných hlasoch. V podstate to podmienili, že teda v druhom čítaní, keď bude tento zákon, tak ak neprejde im toto, tak nemusia podporiť celý ten zákon. Ako sa k tomuto staviate? Lebo o tomto sa už hlasovalo na minulej schôdzi, o tej zmene tých preferenčných hlasov a toho kvóra a vtedy ste to nepodporili. Tak ako sa k tomu postavíte v tom druhom čítaní? Mali sme 3 stretnutia na koaličnej úrovni k tejto problematike, k tomuto návrhu. Môžem len definovať, že pri prvom čítaní je všeobecná podpora všetkých koaličných subjektov, vrátanie strany Vidieka a proste ostatných poslancov, ktorí podporujú vládnu koalíciu. No a čo sa týka druhého čítania, opätovne budeme spolu sedieť, mať záujem komunikovať. My máme záujem, aby tento zákon bol schválený. Tu deklarujú naši partneri. Som presvedčený, že príjmeme kompromis taký, aby ten zákon bol schválený a účinný. V tejto chvíli je to otvorené, pretože bavíme sa o niečom, čo ešte neprešlo prvým čítaním. Keď prejde prvým čítaním, máme iný priestor, inú rovinu a začneme sa zaoberať druhým čítaním. Ďakujem. Dobrý deň, Richard Dimec, televízia Joj. Nadviažem na kolegyňu, pretože myslím, že to bol pán Raši, ktorý povedal, že Hlas bude mať veľký problém s týmto zákonom, ak sa bude môcť voliť iba na veľvyslanectvách, respektíve zastupiteľských orgánoch. Ja rozumiem tomu argumentu, ktorý ste povedali. Očakávate, že to Hlas podporí, lebo bavíme sa fakt, že o krajinách Kanada, Spojené štáty, Austrália, kde teda naozaj tie vzdialenosti sú naozaj veľké. Vy ste bol prekvapený, ale v Spojených štátoch, tuším, tá veľká komunita, ktorá tam asi je dosť veľká, tam sa počítalo radovo 2200 ľudí, Kanada obdobne, čiže
Ja si myslím, že Hlas to podporí a v zásade treba vždy počítať s realitou, že ak by sa tak nestalo, tak budú musieť svojim voličom a obyvateľom Slovenska, ktorí s touto zmenou súhlasia. Ja si myslím, že je veľká skupina ľudí, ktorá s tým žiaden problém nemá, naopak schvaľuje tento návrh zmeny zákona, voľby zo zahraničia. To vysvetliť oni potom, prečo teda takto postupovali. Zdôrazňujem, nevstupujeme nikomu a neobmedzujeme mu nejako ústavné práva. Každý má právo voliť, spôsob určujeme a upresňujeme, lebo máme za to, že doterajší spôsob jednak nie je celkom v súlade s tým, ako predpokladá ústava a ja tvrdím stále, že je tam aj podozrenie z manipulácie. Ešte jedna otázka. Je zrejme z výsledkov, že teda tí voliči v zahraničí sú viac naklonení súčasným opozičným stranám ako aktuálne koaličným. Pán Michalko sa tým netajil, hovoril, že práve aj to je ten dôvod na zmenu zákona. Máte to aj nejak vyrátané, koľko by vám to mohlo percentuálne pomôcť? Viete čo, nie, to je špekulácia. Ja môžem povedať, že som sa zaujímal o to, čo sa týka štatistiky ako vedy, že v zásade, keď zoberete štatistické výsledky volieb v roku 2023 na Slovensku a porovnáte ich so štatistikou, pomerne mnohé weby ste to veľmi podrobne zverejňovali a urobili ste také simulácie obsadenia parlamentu len na základe výsledkov zo zahraničia, mali by sa viac približovať. Z toho sa dá skôr usudzovať, že tie voľby mohli byť manipulované, ako som to popísal, že niekto odvolil podľa svojej vôle aj za tých, ktorí neprejavili záujem, ale mu povedali, dobre, tu máš, vybav si, že administratívne čo treba a mne je to jedno, čo nakoniec tam hodíš. Takže asi tu je nejaký nesúlad medzi tou štatistikou a v zásade zase, keď to zoberiem k pomere tomu, čo to spôsobilo s výsledkami celoslovenskými, teda v rámci volieb, tak sa tu rozprávame, tuším, o 1%, aj to necelom, ako z hľadiska vplyvov na výsledky volebné. Nemôžete tie výsledky ani preceňovať, aj nechcem samozrejme ani podceňovať, ale nemyslím si, že toto je ten hlavný dôvod nejaký, ktorý nás viedol k týmto zmenám. Jančíková, televízia Markíza. Ja by som trošku k inej téme, a to teda k tomu, že Európska komisia žiada, aby ministerstvo pozastavilo akreditáciu PPAčke. Chcem sa spýtať, že či v tejto súvislosti, ak PPA o tú akreditáciu príde, či Smer vyvodí politickú zodpovednosť. Pani rektorka, v tom istom čase o 10. hodiny prebieha tlačová konferencia na ministerstve pôdohospodárstva, kde pán minister vysvetľuje práve tieto veci, alebo otázky, ktoré aj vy tu momentálne kladiete. Ja si myslím, že tam zaznela odpoveď a tú otázku, ako ste ju postavila, vy asi nebude vôbec ani potrebná, lebo som presvedčený, aj vychádzajú zo včerajších rozhovorov s pánom ministrom, že tieto veci vysvetlí. A váš názor? Môj názor, keď chcete počuť, ja to poviem takto. Ja to považujem už za súčasť kampane, ktorá bude súvisieť s tým, že sa blížia aj voľby u nás v roku 2027. Bude čoraz väčší tlak, vydieracký tlak zo strany Európskej komisie a bude sa vytvárať obdobná situácia na ovplyvnenie verejnej mienky, ako to bolo v Maďarsku, že vraj tu niečo neplníme v oblasti právneho štátu, že vraj neplníme nejaké podmienky čerpania eurofondov a tým sa bude chcieť pôsobiť a pomocou vás, médií, to samozrejme rozvíjať. Tá kontrola, ktorej zistenia majú viesť prípadne k spochybneniu akreditácie, ešte ani nie je ukončená. Už to včera ministerstvo dávalo zatiaľ v krátkej správe. Takže ešte sú nie ani uzavreté výsledky a už tu niekto robí politické závery, že má niekto odstúpiť. Je pravda, že ak na Bratislavu padne meteor, je po Bratislave. To je nepochybne pravda. Ale to, čo sa týka týchto výsledkov a či bude minister za niečo niesť zodpovednosť a či ozaj je to tak, ako to interpretuje zase opozícia, lebo dovolím si povedať, že možno vám v najbližších dňoch prinesieme opäť takéto výroky týkajúce sa presne tejto témy a vysvetlím vám, kde je realita, kde je pravda. Môžem ešte trošku? Ku tomuto trošku taký európsky pohľad vám do toho vniesiem, ak dovolíte. Viete, trošku mi to prípada, ako keby ste prišli s nejakou senzáciou, reálne ako Tibor Gašpar povedal, že na Bratislavu mierí meteorit. Veď toto je štandardný postup a teraz to vôbec nezľahčujem. Je to štandardný postup, ktorému čelili aj iné európske krajiny, napríklad také Grécko v minulosti a nič sa nepotvrdilo, čiže tú akreditáciu mali ďalej a tá krajina v rámci svojej nejakej agentúry fungovala. Viete, čo mňa viac mrzí? Viac ma mrzí to, že sa do takýchto pseudokáuz a kampaní opäť raz odniekiaľ vynoril europoslanec z Českej republiky pán Zdechovský absolútnym nepochopiteľným spôsobom nahráva opozícii, doslova za ňu robí všetku špinavú robotu, len potom si kladiem otázku, keď sa pozerám v konečnom dôsledku na výsledky,
že či tej opozícii slovenskej pomáha, alebo viac škodí. Ešte by ste možno mohli dať otázku opozičným politikom, ktorí už o tom informovali a hovorili o liste, ktorý ešte nemalo doručené ministerstvo pôdohospodárstva a oni ho už mali. To je len dôkaz toho, čo vám tu stále hovoríme, aká úzka komunikácia je najmä medzi opozíciou a progresívnym Slovenskom s niektorými úradníkmi v Bruseli a akým spôsobom sa ovplyvňujú ich stanoviská, rozhodnutia a s čím tu bojujeme. Bojujeme tu s kolaborantmi, ktorí nemajú záujem o Slovensko, jeho občanov, ale majú záujem Slovensku len škodiť. Škodiť, viete, kto ten výrok povedal, nebudem sa opakovať. Dobre, to len smerovalo, teda bola to len otázka, že či teda, ak by sa potvrdilo, že by napríklad pán Čepko skončil podobne. Ak padne meteorit na Bratislavu, je po Bratislave. Veronika Pancúraková, televízia Teatry. Ja sa chcem opýtať, aký bude postoj vášho poslaneckého klubu pri dnešnej popoludňajšej mimoriadnej schôdzi na odvolanie pána ministra vnútra. Nezúčastníme sa tejto schôdzi a nepodporíme uznášania schopnosť, pretože to pokladáme za úplne zbytočné politikárčenie. Máme jasný politický názor na túto otázku a nepodporíme otvorenie tej schôdze. Stalo by sa niečo, keby sa v plene diskutovalo o tých prehreškoch, alebo respektíve o tých dôvodoch, ktoré... Máme prioritne dôležitejšie veci pred sebou, ktoré chceme otvárať. Napríklad zákon, ktorý sme mali ambíciu tu predstaviť. Ďakujem pekne a vám